Zdravím vás z medzinárodného veľtrhu ISH z Frankfurtu nad Mohanom. Moje meno je Peter Nestorovič a v spoločnosti Stiebel Eltron pracujem na pozícii Key Account Manager pre východnú Európu. Sme veľmi radi, že môžeme byť súčasťou tohto prestížneho podujatia a predstaviť našim zákazníkom novú generáciu tepelných čerpadiel od spoločnosti Stiebel Eltron. V poslednom období sme zaznamenali zvýšený dopyt po efektívnych a ekologických riešeniach pre vykurovanie, chladenie a prípravu teplej vody. Preto sme sa zamerali na vývoj tepelných čerpadiel, ktoré spĺňajú najvyššie štandardy kvality, spoľahlivosti a úspornosti. Naše nové tepelné čerpadlá sú vhodné pre rodinné domy, taktiež pre komerčné objekty a priemyselné objekty. Veríme, že si nájdú uplatnenie u širokého spektra zákazníkov, ktorí hľadajú efektívne a ekologické riešenie pre vykurovanie, chladenie a ohrev vody. Nová generácia tepelných čerpadiel od spoločnosti Stiebel Eltron bude dostupná pre slovenský trh na jeseň tohto roku.